Mám upraviť nasledovný výraz pre každé n, ktoré je kladné. Poďme sa na to pozrieť. Máme v čítateli 2x n na 1 polovicu a v menovateli podľa pravidiel práce s mocninami si to viem upraviť n na 1 tretinu plus 1 šestinu. Pri následnej úprave čítateľ mi zostáva a v menovateli mám n na 2 plus 1 šestinu. Pri následnej drobnej úprave dostávam v čítateli 2x n na 1 polovicu a v menovateli n na 3 šestiny. Pri následnej úprave, a to krátenie zlomku 3 šestiny 3, čo si môžem dovoliť, lebo n je kladné, čítateľ mi zostáva a v menovateli mám n na 1 polovicu. Tým pádom n na 1 polovicu sa mi vykráti a ostáva iba číslo 2. Úloha vyriešená.